Už v tehotenstve si často vypočujete rôzne falošné upokojovanie, ktoré sa snaží predvídať, že sa dojčenie nepodarí. Veľa ľudí vám povie, že nezažili kontakt koža na kožu, nenosili svoje deti, nedojčili ich, nespali s nimi v postielke, nič sa nestalo a ich deti vyrástli v pohode. A budú vám hovoriť, že ich deti spali v postielke celú noc, nechali ich vyplakať, dali im fľašu, mali cumlík a je to všetko v poriadku. Ak chcete byť v dojčení úspešné, stretávajte sa čo najviac s ľuďmi, ktorí vedia, prečo je dojčenie dôležité a ktorí úspešne dojčili. Potrebujete vidieť pozitívne príklady. Potrebujete zažiť, prečo sa to dá a nie prečo sa to nedá. Na sociálnych sieťach vyhľadávajte o dojčení pozitívne príklady. Sledujte tých ľudí, ktorí vám hovoria, ako úspešne vyriešili problémy s dojčením, nie tých, ktorí sú frustrovaní či sklamaní, lebo sa k skutočnej pomoci s dojčením nedostali. Ak by dojčenie bolo prioritou, tak okolo vás budú ľudia, ktorí veria dojčeniu a veria vám, že to zvládnete. Ako ich nájsť? Už v tehotenstve absolvujte nielen prípravu na pôrod, ale aj prípravu na dojčenie u laktačnej poradkyne mamily. Už v tehotenstve sa zaujímajte o ľudí, ktorí dojčili úspešne a čo im pomohlo. Už v tehotenstve navštívte podpornú skupinu dojčenia. Nájdete tam ženy, ktoré dojčia a budú vás vedieť podporiť. Pri príprave na dojčenie si vyhľadávajte príklady ťažkostí s dojčením, pri ktorých sa uvádza aj ako ich riešiť. Netrávte čas s ľuďmi online či v realite, ktorí vás spochybňujú, alebo pri ktorých máte pocit, že musíte dojčenie obhajovať.